Dobrý deň, volám sa Veronika a vítam vás aj dnes v Lidl cukrárni. Na americký týždeň som si pre vás pripravila jablkovo-škoricovú tortu s takýmto sviatočným dizajnom. Pustíme sa do prípravy. Korpus si pripravíme takto. Maslo zmiešame s kryštálovým cukrom a vyšľaháme do peny. Postupne do maslovej peny pridávame aj vajíčka. Je dobré, aby mali všetky ingrediencie izbovú teplotu, lepšie sa spoja. Kým sa cesto šľahá, zmiešame si suché ingrediencie. Múku trošku nakyprime, pridáme na ochutenie škoricu, prášok do pečiva a soľ. Zmes premiešame alebo preosejeme. Budeme ju na striedačku spolu s mliekom pridávať do cesta. Hotové cesto ešte na záver párkrát ručne premiešame a prenesieme ho do formy. Formu sme vystlali papierom na pečenie a povrch uhladíme. Takto pripravené cesto dáme piecť do rúry vyhriatej na 170 stupňov a pečieme ho približne 45 minút. Kým sa pečie cesto, pripravíme si plnku. Jablka ošúpame a rozrežeme na štvrtiny. Zbavíme ich jadierok a nakrájame ich na drobné kocky. Kocky prenesieme do hrnca a zalejeme šťavou z citróna, aby nezhnedli. Na miernom ohni ich podusíme, kým nezmeknú. Podusené jablká zalejeme časťou jablkového džúsu. Pridáme hrozienka. A vo zvyšnom džúse si rozmiešame pudingový prášok. Cukor pridávame podľa kyslosti jablk. Môžeme ho aj úplne vynechať. Na ochutenie pridáme ešte škoricu. Zmes prilejeme k jablkám a za stáleho miešania uvaríme hustý krém. Plnku máme hotovú, prelejeme ju do misky, v ktorej ju necháme vychladnúť. Kým sa plnka chladí, pripravíme si karamel. Smotanu na šľahanie dáme ohriať. A medzi tým skaramelizujeme cukor. Do hotového karamelu prilejeme horúcu šľahačku, dávame pozor, zmes napení. Rozvaríme do hladka. Pridáme soľ a karamel necháme vychladnúť. Polovicu budeme používať do krému a druhú polovicu si odložíme na zdobenie. Upečený korpus vyberieme z rúry. Necháme ho úplne vychladnúť. Vychladnutý korpus vyberieme z formy. Stiahneme papier na pečenie a rovnomerne ho rozrežeme na tri časti. Najprv si po okrajoch nakreslíme čiaru, podľa nej potom budeme rezať.
Nakrájený korpus budeme plniť pripravenou náplňou. Najkrajšiu časť korpusu necháme na koniec. Na spodok uložíme pôvodný vrch. Nanesieme polovicu náplne. Rovnomerne rozotrieme. Prikryjeme stredným korpusom. Utlačíme. A nalejeme zvyšnú náplň. Na vrch položíme poslednú časť korpusu a znova utlačíme. Takto pripravenú tortu dáme stuhnúť do chladničky. Pokračujeme prípravou krému. Mascarpone vyšľaháme naraz so šľahočkovou smotanou v mixéri do tuha. Používame pomer 1:1. Do polotuhej zmesi nalejeme ešte polovicu slaného karamelu, ktorý sme si odložili. Došľaháme úplne do tuha. Hotovým vyšľahaným krémom potrieme tortu. Začneme od vrchu. Krém necháme stekať aj po stranách, kde ho neskôr uhladíme. Zarovnáme hrany. A takto pripravenú tortu dáme poriadne zachladiť. Na záver nám zostáva tortu už len nazdobiť. Vychladnutý karamel prenesieme do cukrárskeho vrecka a tortu vyberieme z chladničky. Na vrecku odstrihneme drobný otvor a pomocou neho budeme na polovicu torty vytvárať efekt stekajúceho karamelu. Robíme vlnovku a zvyšný krém nerovnomerne rozniesieme na povrch. Tortu ešte dozdobíme nakrájanými vafličkami a kúskami karameliek. Dnes sme si spolu pripravili túto nádhernú tortu s plnkou zo šťavnatých jablk a slaným karamelom. Dobrú chuť! Prihláste sa na odber nášho YouTube kanálu, nájdete tam tento a ďalšie skvelé recepty.